pracovanie ženami a najstaršími ženami, kategóriou žien nad 50 rokov. Ja vždy poviem tretie, druhé, prvé miesto a poprosíme tých, ktorých poviem, keby ste prišli sem na stupne víťazov a potom kolegyne odovzdajú ceny. Takže v kategórii žien nad 50 rokov v rámci 10. ročníka behu okolo vodnej nádrže Môťova tretie miesto si vybojovala Jana Ďurčovová. Druhé miesto obsadila Renátka Barcíková. Asi nevydržím tlačať, ale odtiaľ to tiež vidím. A prvé miesto v kategórii žien nad 50 rokov si vybojovala a zároveň je to aj absolútne víťazstvo medzi ženami. Naša úžasná... Kde si Ivetka? Áno, už ťa vidím. Ivetka Furáková! Takže poprosíme odovzdať od tretieho miesta. Janka Ďurčovová, druhé miesto Renátka Barcíková, Sliač, prvé miesto Ivetka Furáková, Svetelko nádeje, Zvolen. Ďakujeme pekne, toto boli najlepšie dámy v kategórii nad 50 rokov. Ideme na kategóriu žien do 49 rokov. Tretie miesto si vybojovala Ivana Ivanová. Toto bol krásny potlesk. Ešte raz! Druhé miesto v kategórii žien do 49 rokov si vybojovala Miriam Rejseterová. A prvé miesto si odnáša v tejto kategórii bežkyňa z Detvy, ktorá beháva už za Eška Detva v pohybe, do nedávna vždy mala ale napísané Detva, Janka Kucejová. Počkáme ešte na fotografie. Dobre, takže ideme ešte raz. Tretie miesto Ivana Ivanová, druhé miesto Miriam Rejsteterová, LK Metropol, prvé miesto Janka Kucejová, Eška Detva v pohybe. A ideme vyhodnotiť najlepšie ženy do 39 rokov. Tretie miesto si vybojovala s časom 40 minút 16 sekúnd Renátka Balková. Druhé miesto v tejto kategórii si vybojovala Nikola Štefániková. A víťazstvo si odnáša Katarína Babiarová. Takže odovzdanie cien. A ideme od tretieho miesta. Renátka Balková, AK Krupina, Nikola Štefániková bez klubovej príslušnosti, Katarína Babiarová, prvé miesto, Eška Detva v pohybe. A ideme vyhodnotiť najlepších mužov. Opäť ideme od najstarších. Medzi mužmi sme mali 4 kategórie, takže začíname kategóriou mužov nad 60 rokov. Tretie miesto si vybojoval vedľa mňa stojaci
Milan Baráni, TB Katora Topolčany. Druhé miesto, jeden z organizátorov cestného behu Trate mládeže v Banskej Štiavnici, Bohuslav Melicherčík. A víťazstvo v kategórii mužov nad 60 rokov si odnáša Milan Ivan. Takže tretie miesto Milan Baráni, TB Katora Topolčany. Druhé miesto Bohuslav Melicherčík, Banská Štiavnica. A prvé miesto Milan Ivan, ŠKP Žilina. Ďakujeme veľmi pekne. Ideme vyhodnotiť kategóriu mužov do 59 rokov. Tretie miesto si odnáša Richard Hrušovský. Druhé miesto si vybojoval Vladislav Kovár. A víťazstvo v kategórii mužov do 59 rokov si odnáša Marián Melicherčík. Takže od tretieho miesta Richard Hrušovský, Banská Štiavnica, Vladislav Kolár, Banská Bystrica, Marián Melicherčík, prvé miesto, Eška Detva v pohybe. Eška Detva v pohybe, jednoducho dnes silné zastúpenie. Gratulujeme, chalani. A ideme ďalej na kategóriu mužov do 49 rokov. Tretie miesto v tejto kategórii si vybojoval Štefan Tešlár. Druhé miesto v tejto kategórii si odnáša ďalší Štefan, ale tento raz Gregor. Štefan Gregor. A Števovi by som mal povedať, že Pišta, však Pišta je lepšie. Prvé miesto v tejto kategórii si odnáša František Belohorec. František, to trénovanie v Štiavnici sa teraz opláca, čo na Novom Tartane. Takže ideme na rekapituláciu. Tretie miesto Štefan Tešlár, DHZ Poníky. Druhé miesto Štefan Gregor, BŠK Banská Bystrica. Prvé miesto František Belohorec, Banská Štiavnica. Gratulujeme! A ideme vyhodnotiť kategóriu mužov do 39 rokov. Tretie miesto si vybojoval Elias Sels. My tu máme medzinárodnú účasť dnes. Druhé miesto v tejto kategórii si odnáša Matej Haulík. A prvé miesto, aj absolútne víťazstvo v behu 10. ročníka, behu okolo vodnej nádrže Môťova si vybojoval Matej Šíber. Takže rekapitulácia, tretie miesto, Elias Sels, klub, neviem, či to prečítam dobre, Raklet. Druhé miesto, Matej Haulík, Eška Dobrá Niva, VG Runners.
Prvé miesto Matej Šíber, Eška Detva v pohybe. A len pre úplnosť Matejov čas 28 minút 11 sekúnd. A ja ešte Mateja poprosím, keby prišiel na chvíľočku ku mne. Ďakujem, chalani. Mateo, okrem toho, že si absolútny víťaz, spravíme taký krátky rozhovor, čo ty na to. Ako si vnímal dnešné preteky a ako si vnímal svoju ambíciu popasovať sa s traťou? Vieme, že držíš rekord s časom 27.51, takže aké to bolo z tvojho pohľadu? No, mám pocit, že každý rok je tu teplejšie a teplejšie, takže ten rekord, neviem, že kedy sa prekoná, ale cítil som sa dobre aj v kopci a na rovine, tak som si to postrážil, ako necielil som na ten rekord, keďže som prišiel len v noci z Paríža, takže užil som si to, bolo to super a veľmi rád sa sem každý rok vrátim a je to taká srdcovka moja. Super, z toho sa tešíme. Toto podujatie je súčasťou bežeckej série Svetelka nádeje, ale dlhé roky to bolo súčasťou Zvolenskej bežeckej ligy a my musíme povedať, že Zvolenská bežecká liga v našej réžii pokračuje ďalej a s jedným z podujatí, ktoré bude najbližšie, je to, ktoré organizuješ ty, takže skús nás pozvať na toto podujatie. My tam budeme určite, ale bežcov skús pozvať. Áno, tak ja tam budem tiež určite a chcel by som vás všetkých pozvať 14. septembra v Slatine, tuto hneď za kopcom, už 5. ročník nášho podujatia Slatinského prplenia. Sú tam dve trate, jedna je tá hobby trať, 3,5 kilometra, tam si príde na svoje každý, či už začiatočník, alebo aj taký, čo si netrúfa na tú dlhú trať. No a tá hlavná trať má 11 kilometrov, je tam prevýšenie takých 250 metrov, je to krásny chotár z Volenskej Slatiny. Ale čo je zaujímavé, tak sú pripravené veľmi pekné štartovacie balíky, kde aj tento rok na vás čaká veľmi pekná taká pamätná fľaška, kde bude tento znak, aký mám na tričku Slatinského prplenia. A okrem toho bohatá tombola a sprievodný program, tak verím, že prídete a že sa stretneme v Slatine. Takže vo Zvolenskej Slatine 14. septembra na prplení, a predtým týždeň v Poltári, poltársky beh a potom ďalšie, aké si vyberiete. Takže ďakujeme Maťovi a Maťov čas 28.11. Absolutný víťaz Maťo Šíber. Ja poprosím, keby sa rozložili tombolové ceny. Babi. OK, takže ešte predtým, ako pristúpime k tombole, ideme ešte vyhlásiť najmladšieho a najstaršieho účastníka. Najstarší, neviem, či tu ešte bude, ale verím tomu, že áno. Najstarším účastníkom z rokom narodenia 1943 je bežec, ktorý chodieva, predovšetkým sa s ním stretávame v okolí Veľkého Krtíša a Lučenca, Janko Demeter. Ak je tu Janko Demeter, tak by sme ho poprosili, keby prišiel sem k nám. Janko sa väčšinou ponáhla z podujatí, takže som aj tušil, že tu už nebude. Nie ste tu niekto odtiaľ, on býval v Sennom, to je kúsok od Krtíša. Nemôžete mu niekto zobrať cenu? Dobre, tak mu ju odovzdáme, keď pôjdeme merať do Sklabinej. OK. A najmladším účastníkom z rokom narodenia, som ho teraz aj zabudol, z rokom narodenia 2010 je zástupca klubu, teraz neviem, či poviem správne, ale myslím, že beháva za Danicu, a Matúš Mamoň. Matúš, behávaš za Danicu však? Dobre, tak dobre som si pamätal. Matúš Mamoň, najmladší účastník, rok narodenia 2010, takáto maličká cena, maličká pozornosť. A úžasný nádej, úžasná atletická nádej. Bežecká, treba povedať, že má perfektný vplyv v rodine, niekde je tu aj Sisa však. Aj celá rodina ste tu asi, áno. Sisa už je tu, takže, teda už ju vidím, už ju vnímam. Takže Matúš Mamoň ako najmladší účastník, gratulujeme Jankovi Demeterovi, doručíme. Ja by som poprosil, ak je tu Tonko Gombár, keby ste aj jemu venovali potles, lebo Tonko ako človek, ktorý prebehol viac ako 200 maratónov vo svojom živote, sa popasoval s touto traťou a zvládol to. Tonko, ak si tu, tak tento potles je pre teba. Áno, Tonko je tu. Prepáč, Tonko, ja som ťa vôbec nevidel. Tu som. Nie, ty sa pozeráš na reprák, ale ja som pri vchode. Nevadí, tu som.